Volám sa Tomáš Krásenský a prajem vám krásny deň z dielne Unimax. Nedávno som odpovedal na otázku, že čo budem v najbližšej dobe vyrábať. S týmto som sa stretol, pretože vraj vec, ktorú je možné kúpiť za 350 korún, nikto vyrábať nebude. Hľadám ja, čo na to povedať. Dáva predsa rozum, že predmety vyrábané priemyselne vo veľkých sériách sú až na výnimky lacnejšie ako produkty ručnej výroby. To sa ale dá povedať samozrejme. A s týmto prístupom by sme teda nerobili nič, len konzumovali a čakali na smrť. My skôr na remeselnú výrobu máme tendenciu pozerať sa prismatom socialistického nedostatku tovaru, teda nutnosti vyrábať si veci, na ktoré centrálne plánovanie zabudlo. V trhovom hospodárstve však ponuka väčšinou prevyšuje dopyt, takže kutilstvo nie je nevyhnutnosť, ale skôr koníček, no a každého by niečo stojí. Na rozdiel od mnohých iných, tento koníček poskytuje uspokojenie nielen nám samotným, ale často prináša radosť aj niekomu ďalšiemu, napríklad práve keď niečo vyrobíme alebo opravíme. www.radeckralove.org. Ale späť k otázke, budem vyrábať schodíky, stupienok alebo ak chcete stoličku, ktorú najznámejší obchod s nábytkom predáva za 350 korún. To je teda tá lacnejšia varianta z surovej brezy. Lakovaná verzia z osíkového dreva stojí už 500 korún, teda rovnako ako pred rokmi stál model vyrobený z tvrdého dreva. Pod nánosom laku už dnes nepoznám, aká drevina to presne je, ale už len podľa hmotnosti je zrejmé, že to nie je osíka ani breza, ktoré podľa informácií na webe vážia od 3 do 4 kg. Veď aj vydržala pobyt pod holým nebom, čo by schodíky pri trampolíne, vtedy ešte bez ochranného laku. Kým veľkovýrobca či obchodník majú logickú snahu šetriť, my na sebe šetriť rozhodne nebudeme. Podobnú stoličku si totiž vyrobíme z duba. Nemusíme riešiť skladnosť pri doprave a predaji, takže nebudeme robiť kompromis v podobe rozoberateľných spojov a nespotrebujeme ani kúsok ocele. Pripomínam, že stoličku nebudeme vyrábať, aby sme ušetrili, ale pre radosť. Súčasne pochybujem, že by si ľudia niečo vyrábali presne podľa návodov, plánikov či videí. Skôr je to príležitosť okúkať nejakú techniku alebo nápad, ktorý sa potom môže hodiť v nejakom inom projekte. Konec filozofovania, ideme na vec. Na stoličku sú potrebné hranolčeky o priereze. 30-40 mm, ja som ich urobil o niečo silnejšie. Z nich som zhotovil rám. Spárovka na stupnice môže byť tenšia, originál má zhruba 25 mm, teda cool inch alebo ak chcete palec. Hranolčeky som vyrezal zo starých dosiek, ktoré to najlepšie už mali za sebou, ale pre tieto účely sa ukázali ako zdroj kvalitného a lacného materiálu. Ak rovnako ako ja budete spracovávať nejaké staršie rezivo, bude to chcieť srovnávaciu a hrúbkovaciu fresku, ľudovo nazývanú hoplovka a protahovačku. Vždy som si odpichol od jednej z hrán, ktorú som srovnal a potom od nej odrezával hranolčeky o šírke 42 mm. Polotovary som proťahol na konečné rozmery. Aby bola kvalita povrchu čo najlepšia, dal som si naostriť nože. Stálo ma. To 180 a výsledok stojí za to. S ustavovaním nožov mi pomohol prípravok, ktorý pomocou magnetu a jemného nastavenia stráži rovnobežnosť ostria s valcom. Žiadny stojatý diel nie je zvislý. S podložkou zviera v oboch osách uhol 5 stupňov. Toto rozkročenie zvyšuje stabilitu stoličky. Priečne rezy pod uhlom sa najjednoduchšie robia na pokosovej píle. Na 5 stupňov sa musí nastaviť ako pokos, tak aj úkos. Samozrejme dá sa to aj na strojnej píle, kde pod uhlom 5 stupňov môžeme nastaviť sklon, kotúče, aj uhlové vodítko. Napríklad samozrejme takto sa narežú všetky strojiny.
Vodorovné priečky sú na koncoch iba jednoducho skosené. Avšak horná hrana sa musí pod uhlom 5 stupňov zhobľovať, aby doliehali navazujúce diely. Ale aj aby po zlepení rámu vznikla rovná plocha pre lepenie stupníc. Originál je v tomto smere ošizený, pretože stupnice sú skrutkované, takže na styčnej ploche až tak nezáleží. Jednotlivé diely rámu som spojil pomocou kolíkov a lepidla. Na kolíkovanie som použil úplne jednoduchý prípravok, ktorý zaručí lícovanie spájaných dielov. Lepidlo kategórie D4 dovolí používanie schodíka vo vlhku a prípadne aj v exteriéri. Pri lepení prišli k slovu silikónové prípravky od Rocklera, ktoré má Unimax novo v sortimente. Odstrániť zaschnuté lepidlo z neprilnavej podložky alebo zo šteca je potom hračka. Najprv sa slepia bočné rámy. Následne sa vzájomne spoja krížiky. Po zaschnutí lepidla som všetky diely zaobdol pomocou fresky. A nakoniec rám opracoval. Tak ideme na stupnice. Z zostávajúcich hranolku som zlepil spárovku. Vzhľadom na malé rozmery som použil skrutkové svorky. Až budem v nejakom ďalšom projekte lepiť rozmernejšiu spárovku, rád vám predstavím špeciálne svorky na spárovku priamo z produkcie Unimaxu. Spárovky som proťahol hrúbkovacou fréskou a zařízl na konečné rozmery. V menšej stupnici som vyhotovil výrezy. Ideálna je na to pásová píla, ale rovnako dobre sa dá použiť priamočiara píla, struny kotúčová píla. A samozrejme klasika, ručná píla. Ideálne je opäť rezať pod uhlom 5 stupňov, aby všetko do seba perfektne zapadlo. Hrany som opäť zaoblil freskou. Tu som použil tiež na vyhotovenie otvoru v hornej stupnici. Hodila sa mi k tomu šablóna, ktorú som si v minulosti vyrobil. Pomocou kopírovacieho prúžku a spirálovej frézy môžem ľahko vyrezávať rovnaké otvory pre pohodlné uchopenie. Či už do rôznych skríň, alebo napríklad do prípravkov pre dielni. No a nasleduje opäť finálne opracovanie. Takisto pre spojenie hornej stupnice s rámom som vybral kolíky, ale nie tak kvôli pevnosti, ako skôr kvôli určenie polohy pri lepení. Dolná stupnica je vymezená prirodzene vďaka výrezom. Schutky sú v zásade hotové. Záleží už len na vás, či a prípadne ako drevo ošetríte. Z interiéru môže zostať úplne prírodný, ale aj tam by som odporúčil aspoň nejaký olej či vosk. A pokiaľ ide o výrobu, odporúčam predsa len myslieť trochu ekonomicky, pretože keď už máte nastavené stroje, oplatí sa rovno narezať materiál na ďalšiu stoličku. V popise pod videom nájdete odkazy na produkty, ktoré som pri výrobe použil. Verím, že schodíky potešia hneď dvakrát. Pri výrobe aj pri používaní, tak nech slúži vám alebo niekomu ďalšiemu. Nech sa vám darí a pri ďalšom projekte dielne Unimax sa teším na videnou. A nezabudnite prosím lajkovať, zdieľať a odoberať. Ďakujem.